Stoj. Pozrite sa, čo som našiel v Turcii. Matiasovi sa jeho zámer vydaril. Všetci uveria, že Alžbeta zahynula vo vodách Turca. Je to tak. Nikdy ste ma medzi seba neprijali. Práve preto chcem, aby v mojom testamente boli aj vaše podpisy. Intrigami prinúti Lilgu a Rutkaja podpísať svoj nezvyčajný testament. Že na Alžbetinom dvore už nikdy nejaká Alžbeta žiť nebude. Zároveň ich bezohľadne pripraví o časť ich majetku. Si diabol, Matias. Preklínam tvoj rod. Matias strávil dlhé roky vo Viedni. Malý Tomáš, podľa želania nebohej Alžbety, vyrastal u Benických. Na Alžbetín dvor sa vracia až v deň svojho sobáša. Drahý pán Ujček, a je moja budúca žena aspoň trochu pekná? Pana Julia Tomková, tvoja nevesta. Julia Tomková sa veľmi ponáša na Alžbetu, krásnu a nešťastnú Tomášovu matku. Pane Bože. Šťastie mladých manželov netrvalo dlho. Starý Benický po konflikte s Matiasom zomiera a Tomáš sa ponáhľa k jeho smrteľnej posteli. Alžbetín dvor dostáva novú paniu, mladučkú vdovu Júliu. Stáva sa ňou v zlých časoch. Vládne sucho, hrozí hlad. Sedliaci na zemplíne sa búria a vzbúra sa blíži k Turcu. V zmetku a v obavách prichádza radostná správa. Počula si je. Budeme mať vnuka. V zemplíne už zomrelo 10 000 ľudí. A cholera sa stále blíži. Verona, stojte! Mladý Kliment Rutkaj sa rozhodne využiť práve tieto pohnuté časy na to, aby získal späť rodový majetok, o ktorý Matias kedysi pripravil jeho otca. Vhodná príležitosť dať si do poriadku staré účty. Prepadol nás pán z dolného dvora! Pane na nebi, odovzdávame do útrob zeme ďalšiu obeť, ktorú spomedzi nás vytrhla zákerná cholera. Prosíme ťa úpenlivo, príjmi do kráľovstva svojho
dušu zosnulého, nám všetkým drahého, pána Štefana Benického. Ďalej ťa pokorne prosíme, odvráť od nás toto hrozné navštívenie. Nedovoľ už hynúť dietkám svojim. Amen. Slobody. Svojím kovovým srdcom rozosiela najradostnejšiu zvesť všetkým národom Uhorska. Poddanstvo je zrušené. Marcové zákony Uhorského snemu, podpísané samotným panovníkom Ferdinandom V. Habsburským 11. apríla tohto roku, dostanú sa do povedomia a srdc našich takisto ako starý a nový zákon. Od tejto chvíle sme si všetci rovní nielen pred Bohom, ale aj pred zákonmi. Každý z nás, pán či sluha, bude žiť pokojne. Pán nebude sluhu derešovať, sluha nezdvihne proti nemu ani svoj hlas, ani svoju kosu. Urbár, tento symbol nerovnosti, už nebude viac rozjatrovať naše mysle. Odteraz bude uhorská vlast aj našou vlasťou. S vďačnosťou pôjdeme za ňu obetovať nielen svoje imania, ale aj životy, ak bude treba. Dôkazom budúcej svornosti a bratstva je aj to, že v tomto stánku Božom sedia bok po boku najvznešenejšie turčianske rody so svojimi niekdajšími poddanými. A mne už nič neostáva, drahí bratia a milé sestry, len zakončiť túto nedeľnú prímluvu slovami nášho rodoľuba Jozefa Miloslava Hurbana. Bije zvon slobody! Čujte ho, národy! Kto ho nepočuje, obanuje. Amen. Najhroznejšia jar, páni bratia, aká mohla prísť. Teda Hurban. Počul, Ilgo, ty si sveta skúsený človek. Počul si niekedy to meno? Nové časy, nové mená. Vraj je to múdry kňaz, náramný človek. Povráva sa, že chce tomuto národu len dobre. Kňaz, ktorý ti vráža nôž do chrbta. A cirkev sa z toho ešte raduje. Všimli ste si, ako farárovi blčali oči. Mať v nich pušný prach všetkých nás postriera. Ale neboj sa, Šimón. Žiadna kaša sa nie je taká horúca, ako sa navarí. Ale sme sa dožili.
Ale sme sa dožili. Rob, čo chceš, Adam, Urbár už nezachrániš. Zákon je zákon. Malovernosť nám nepomôže. A čo radíš? Treba zvolať všetkých Zemanov. Tá, do kostola. Na veľkonočný pondelok chystá Julia Fabíci oddávky svojho syna tuto z rakovského dcérou. Už si to musel roztrúbiť. A podľa starodávnych obyčajov pozve Zemanov z celého Turca. Tam dáme hlavy dokopy. Ja neprídem. Urbán ti zakázal. Dobre vieš, že môj rod má na Alžbetín dvor ťažké srdce. Ale staré hriechy. Teraz nám ide o kožu. Lilgovskú kožu stiahol nebojí Matias. Rutkaj ti to potvrdí. Boh vás poteš, Amicenkovia. Adam má pravdu. Deti si treba zaopatriť, kým je čas. Nevidíš, čo sa robí? Veď hej. Ale môj Aurel nemá ešte ani 18. Nemôžem ti dať záväznú odpoveď, pani sestra. Vavro, priprav koč. Ako rozkážete, vaša urodzenosť? Kde je Aurel? Tam. Pôjdeme na svadbu. Komu? Tebe. Koho si budem brať? Dozvieš sa. Kde letíš? Spísať ti ohlášky. Mali ste pravdu, pán farár. Zemani na to nikdy nepristúpia. Chystajú stretnutie na Alžbetinom dvore. Niečo ti dám. Minule sa u mňa zastavili furmani z Trenčianskej. A zabudli si tu toto. Národu slovenskému. Písal to sám Urban. Čo s tým? Porozmýšľaj. Pálime dereš, vaša urodzenosť. To už ani kone nebudete vypriať. Tie oči som už dnes videl. Kde? Na kancli. Agneša! Kde je Žofia? Vo svojej izbe, pán urodzený. Neublížili jej? Ako by sa opovážili? Dobre, daj prichystať obed. Hej. Oj, to bol dnes deň. Až ma z toho rozbolela hlava. Hneď prinesiem obed, vaša urodzenosť. Vaša urodzenosť a sloboda. Nezdá sa ti, že to akosi nejde dokopy? Keď ja ani neviem, čo to tá sloboda je.
No, že napríklad môžeš odísť. Kde chceš a kedy chceš. To ako zo služby? No. A kde by som išla? Tu som sa zodrala, tu chcem aj zomrieť. Prepáčte. No dobre. Pošli mi Aurela. Bojím sa toho, čo príde. A bojím sa aj o Aurela. Podal sa na vás. Volali ste ma? Drahá moja pani matka. Tvoj ujec Adam Tomka je múdry človek. A leží mu na srdci tvoja budúcnosť. Navrhol mi, aby som ťa zasnúbila so Zofiou Rakovskou. Čo by na to povedal môj otec? A starý otec? Ten by súhlasil. A vy? Rodič nikdy nechce zle svojmu dieťaťu. Večer mi dáš odpoveď. Ešte jedna rebelia neprebolela a už je tu druhá. Táto musela prísť. V jednej ti zahynul otec, brat. Ako zahynul? Prečo mi to nechcete povedať? Vraj ho skantrili sedliaci, kde si pristrečne. Keby som aspoň vedela, kde je zahrabaný. Nebojte sa. V tejto rebelii už krv nepotečie. Zrušili predsa poddanstvo. Aj Urbár. A vyhlásili slobodu. Bude nás chrániť zákon, mama. Čo z takej slobody, dieťa moje, keď nemáš ani strechu nad hlavou? Kam sa podeješ, keď ťa páni vyženú? Pani matka vás prosí. Tak čo? Prišiel si ma pozvať na svadbu? Ešte sa mi posmievaj. Radšej mi pomôž. Tu ti nikto nepomôže, braček. Musíš sa rozhodnúť sám a slobodne. Už som sa rozhodol. Nechcem ju. A myslíš si, že teba ženia? To si len Alžbetín dvor vezme rakovského kúriu. Valent! Kone na pája! Tak, tak, najprv kone, potom seba. To za ten dereš. Myslíš, že sa niečo zmenilo? Ale sa môže. Vieš čítať? Slabo. Valent! Pred ňou môžeš. To je moja sestra. Na, pozri si to. Ešte príde. A teraz prosím urodzeného pána Šimona Rakovského a jeho vznešenú manželku Annu, aby priviedli svoju dcéru, ctihodnú pannu Zsofiu Rakovskú, a usadili ju po boku jej snúbenca, urodzeného pána Aurela Fabiciho, syna Júlie Fabici rodenej Tomkovej a nebohého Tomáša Fabiciho.
Na znak toho, že ste v sebe našli zaľúbenie, osvedčte sa teraz pred tvárami urodzených svedkov vrelým boskom. Nech je tento bosk pečaťou vašej trvalej lásky. Ilien! A teraz vám pripadne milá povinnosť. Pred sebou máte veľkonočné vajíčko, symbol života. Rozdvojte ho, navzájom si vložte do úst omrvinku a dajte z neho ochutnať každému, kto prahne po živote. Solo pre snúbencov. Ale ja neviem tancovať. Pána Žofia ťa naučí. Prosím. Pavrov. A my poďme vedľa. Pavrov. Popros zrozených pánov. Taká galiba. Len aby sa horšie nestalo. Páni bratia, poteším vás. Zemianske výsady sa rušiť nebudú. Čože? Dostal sa mi do rúk Pešty Hýrlap. Počúvajte, čo píše Košút Lajoš. Mojím cieľom je, aby sa šľachta v osobách a majetkoch zachovala. No! A ďalej. Našou povinnosťou je, aby sa pre maďarský národ uchránila tá trvalá sila, ktorá je ukrytá v šľachte. No! Bravo! Keď takto píše sám Košút, vedúca persona maďarskej revolúcie, nemáme sa čoho báť. Lenže má to jeden háčik. My nie sme Maďari. S tým sa veľmi nevystatuj. Akože? Nepočul si farára? Všetky národy majú byť slobodné. Niečo ti poviem. Ako brat bratovi. Radšej Košúta ako Hurbana. S týmto heslom v Hornom Uhorsku nepochodíš. Aj v Hornom Uhorsku vládnu Maďari. A farár sa dlho rozdrapovať nebude. Slobodno. Čo ste to so mnou porobili? Upokoj sa, dieťa moje. Nie som už dieťa. Zasľúbili ste ma, som teda dospelý. Prečo sa tak muselo stať, drahá moja pani matka? Na svete sú mocnejšie veci ako my. Môžem vedieť, čo to je? Sú neisté časy, syn môj.
Ale moja budúca je o 5 rokov staršia ako ja. Okrem toho sa mi vôbec nepáči. Počkaj, zvykneš si. Nikdy! Aurel! Pošlite ju preč. Drahá moja pani matka, nechcem ju už vidieť. Pred chvíľou ste sa poboskali. Dal si jej teda slovo. A Fabiciovské slovo je ako zákon. Môže ho zrušiť iba smrť. Viete, čo sa povráva? Že k oltáru nepôjde Aurel Fabici, ale Alžbetín dvor z rakovského kúriou. Ak sa tvoj syn ihneď nevráti k svojej snúbenici, bude to Rakovský považovať za hlbokú urážku a odíde aj sérov domov. Nevieme sa dohodnúť na zásnubnom dare. No? Oni by to mali čítať. Budú. Vidíš tú sviecu? Keď ju sfúknem, narátaš do troch a potom im pošleš pozdrav. Ale opatrne. Nesmie ťa vidieť nikto. Ani vlastná sestra. Ozaj. A kde je? V kuchyni. Pomáha tvojej matke. Hm? Vaše urodzenosti, bratia, sestry. Tieto vzácne perly z klenotnice Aurela Fabiciho sa dnes ovinú okolo vznešeného krku Žofie Rakovskej, čím sa navždy spoja dva najslávnejšie turčianske rody. No týmto spojením by sa malo upevniť aj naše vlastenecké cítenie. Bravo! Ako viete, na náš stav útočia zo všetkých strán. Nie len z osedliackých dvorov, ale aj z kazateľníc. Berú nám výsady a pália armálesy. Nadišiel teda najvyšší čas, aby sme našim neprajníkom jasne povedali, že horno-uhorské zemianstvo nie len bolo, ale aj zostane spoľahlivým pilierom Uhorska. Dovolte teda, aby som zakončil košútovým heslom. Jeden boh, jedna vlast, jeden národ. Bratia Slováci, v tomto pamätnom roku sa na nás usmiala sloboda. Nedajme si ju odňať. Bež sa pozrieť, kto to bol. Nech povstane každá dedina, každé mestečko slovenské. Majte sa však na pozore pred odpadlíkmi. Cigáň, hraj! Prestaň! Nechcem naľakať urodzené pánstvo, ale do parku vraj vtrhli sedliaci a bíreši. Akí sedliaci? Akí bíreši? Odkiaľ? Naši sa s nimi bijú. Počkajte. Ďakujem ti, Vavro. Nemáte za čo, vaša urodzenosť. Čakám na ďalšie rozkazy. Ohlásili sa nám noví hostia. Ako ich privítame, drahá moja pani matka? Privítaj ich, ako chceš. Ja pritom nebudem. Dobrú noc. Pozatváraj všetky brány a pusť psov. Vaša urodzenosť? Ďakujem.
Nefňukaj! A čo má robiť? Na posmech ju obrátili. A ty si len chodíš, do zeme hľadíš, prstom nepohneš. No v zuboch by som ho roztrhal. A Hurela? Á, Tomku, on je fundátorom všetkého zla. Na čo roztrúbil o zásnubách? Na čo rozoštváva ľudí? Na čo rečnil na Alžbetinom dvore? Vravím ti, kočišom sa treba pozrieť na zúbky. Á, a zajtra mi podpália kúriu. Dobré odpoludnie, vaše urodzenosti. Ani sa mi na oči neukazuj. Keď ti poviem, čo sa deje, takto ich budeš otvárať. Ale najprv dones víno. No poď. A tak. Darujem ti život. Veď aj máš za čo. Pokračuj. Uca. Ako Hurbanov dobrovoľník to budeš potrebovať. Tak sa bráň. Aha, srnka. Teraz sa bráň. Stačí. Vavro? No? Mal si už ženu? Aj to patrí k slobode. Čo ti to chodí po rozume? Nevieš, že spať so ženou pred sobášom je hriech? Tak mal či nemal? No. Aké to bolo? Vieš čo? Skoč do Rakova a skús. Akurát. Neujdeš im, braček. Druhý raz sa už vyplašiť nedajú. A ujdem. Hniezdo už mám. A budem si tušiť ako vták. Ako vták! Inakších vtáčkov už chytili. A potom im obstriali krídla. Pst! Srnka. Utekala k Turcu! Nadbehneme jej! Prečo si ju trafil? Pšt! Čo tu chcete? Šľakujeme srnku. Ak neodídete, budem kričať. A zbehnú sa ďalší zvedavci. Ste protivní. Choďte preč. Zo svojho revíru? No. Kto ste? To je pán Zeman, Aurel Fabici z Alžbetinho dvora. Môj kamarát a šafár Vavro Belička. No. A vaše meno? Nepoviem. Vavro, ber šaty. Neopovážte sa. Počuli ste? No. Meno? Alžbeta Lilgová. Teší nás. Prešporskí mládenci by si to nikdy nedovolili. Vy žijete v Prešporku? Prosím, odovzdajte pánu otcovi môj srdečný pozdrav. Aj tak by ho nikdy neprijal. Dobre teda, odovzdám ho osobne. Hneď zajtra. Dovidenia, Alžbeta. Dovidenia. Dnes mu to zatrhnem. Túlajú sa po horách ako zbojníci. Dohovorím Vavrovi. Fabíciovci, doma ste?
Dobrý deň. Mám priniesť víno? Netreba. Pán Boh ťa poteš, sestra moja. Mňa už nepoteší. Vítaj. Ešte ich tu trpíš? Veličkovcov. Jednu hlavu mám, ale aj tú dám Katovi, ak jej syn nevie o tom letáku viac ako my. Vraj s farárom paktuje. Ja na tvojom mieste by som im ukázal dvere. Iba to si mi prišiel povedať? V Hornom Uhorsku vyhlásili štatárium. Predstav si, Hurbanovci sa opovážili predostrieť žiadosti slovenského národa. Ale podľa nových zákonov majú... Ale... Teda, štatárium. Človek od teba tiež nič dobrého nepočuje. Upokoj sa, sestra moja. Odteraz už budú iné poriadky. A čo Aurel? Od zásnub som ho ani poriadne nevidela. Vyhýba sa mi. Vymkol sa ti z rúk. To je to. Tebe sa to ľahko povie, keď si nikoho nevychoval. Prišiel. Bol som v Rakove. Šimon sa pýta, kedy prídeš potvrdiť právoplatnosť oddávok. No. Prosím ťa, nedráždi ho zbytočne. Dobrý podvečer, drahá moja pani matka. Vítam vás, drahý panujček. Bol som v obore. Máme krásne srnky. A som hladný ako vlk. Viac na polovačku nepôjdeš. Má o teba strach. No nie len to. Odo dneška môže nosiť zbraň iba ten, komu na to úrady dajú povolenie. Vyhlásili stanné právo. Nájdi si inú zábavu. Dobre. Budem sa chodiť kúpať do Turca. Nie. O gazdovstvo sa nikto nestará. Ako to bolo s Lilgovskou dubinou, drahá moja pani matka? Kúpil ju tvoj starý otec, Matias Fabici. Kúpil? A zda si nemyslíš, že ju ukradol? Adam. No tak, zdraví ostávajte. Vavro ti spomínal Lilgovskú dubinu? Nie. Čo chcel? Rakúsky ho poslal. Vraj, kedy bude svadba? Nikdy. Ako doja? Slabo, vaša urodzenosť. Zlá opatera. Zlá fajta. A prečo si ich už dávno nevymenil? Zajtra môžu byť tu. Odkiaľ? Z Lilgovského dvora. Ešte sa o tom pozhovárame. Poď. Odteraz to bude tvoja každodenná robota. Musíš vedieť o všetkom, čo sa v gazdovstve deje. Len sedte, sedte, ženičky, robte. Nie je to Bohu milá robota, urodzená pani. So zemiakmi je to zlé. Chytili akúsi pliagu. Skoro všetko ide sviniam. Horšie je, že do zeme nebudeme mať čo dať. To hovoríš teraz? Ale chodiť s flintičkou po hore, to hej. Táto výčitka patrí mne, drahá moja pani matka. Ak neobstaráš zdravé zemiaky, začnem rozmýšľať o novom šafárovi. Viem, kde majú zdravé zemiaky. V Rakove. Slečna Žofia! Slečna Žofia! Prišiel šafár z Alžbetino dvora. Urodzená pani Julia vás prosí, či by ste nám nepožičali 10 vriet zemiakov. Valent! Daj nachystať 10 vriet najkrajších zemiakov. Agneša, postaraj sa o šafára.
čo odkázali? Bravo. Že urodzená pani Júlia príde. Viem, čo sa tieto buntácie trochu utišia. A mladý pán, prečo neprišiel? Kôň mu okrivel. Musel sa vrátiť. Dobrý deň, pana Alžbeta. Vy? Fabiciovci vždy dodržali slovo. Sú pán otec doma? V poli. Odovzdali ste môj pozdrav? Nie. Do výbavy? Mhm. Vy sa budete vydávať? Mhm. Za koho? Ešte neviem. Ale vy vraj budete mať v nedeľu ohlášky. Zrušil som ich. Fabici vrátil slovo? Mhm. Prečo? Môžete hádať. Ale hádajte dobre, pana Alžbeta. Hej! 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 Tak ty si z Blatnice. Mm-hmm. Pekné dievky tam rastú. A vedia dobre variť. Toto pijú iba páni. A prečo sa na mňa tak dívaš? Nesmiem. Radšej mi niečo povedz. Už som všetko povedal. Prečo pán Aurel nemá rád našu slečnú Žofiu? Spýtam sa ho. Svadba teda nebude. A ty by si chcela? Čože ja? Pripijeme si? Vavro! Na voze máš 12 vriec najkrajších zemiakov. Vysypať, pozbierať a znovu naložiť. Dobre mi je tu. Vraj si na ňu prísny. Tak som jej povedal, že ju z tvojho podanstva vyslobodím. Poď, musíme sa vážne pozhovárať. O svadbe? O všeličom. Vidíš, môžeme začať znova. Nedbám. Videli ťa? Nie. Preboha. Hľadali letáky.
Aj zbranie. No a? Ublížili vám? Vynadali do Panslávov, pohrozili. Tomka ich priviedol, čo? Prašivec. Páni Zemani, mi nevedia odpustiť moje kázne. Idem z Rakova. Aj tam čeleď rozmýšľa tak ako my. To je dobré. Škoda len, že nejde s nami ani jeden Zeman. Hneď by to malo väčšiu váhu. Ale idú s nami vzdelaní ľudia. Profesori, kňazi. Tak ste mi to minule povedali. To je pravda. Ale keby sa k nám pridal taký Lilgo, Rutkaj, Fabici. Ne, nebude za psa slanina. Vojsko. Vojsko by sme potrebovali, vaša velebnosť. Bratia Slováci, Dereše ste spálili, ale poroba zostala. Zvon slobody páni umlčali. Máme len jedinú možnosť schytiť kosy, sekery a strelné zbrane. Len čítaj. Ak bije v tebe statočné slovenské srdce, príď medzi nás. Staň si došíkou Hurbanovho vojska. Kde je to? Vo Viedni. Vo Viedni? A čo na to? Cisár, Hurban predsa... Práve sa so Štúrom chystajú k nemu. A čo? Aby im dal zbrane? Či požehnanie? Všetko je veľmi zložité, chlapče. Vieš, ako sa to vraví. Topiaci sa aj slamky chytá. Zbytočne márňa čas. Prečo neprídu medzi nás? My im dáme aj požehnanie, aj zbrane by sa našli. Nemôžu. Maďarská vláda vydala na nich zatýkač. Aurel, zle! Máme hosti, drahá moja pani matka. Nič. Mohol by si mi to vysvetliť, brat môj? Z rozhodnutia vojenského veliteľstva robíme prehliadku všade, kde má vrchnosť podozrenie, že... Máš zbraň? Ja? Kde by som ju vzal? Aha! A toto je čo? Moja flinta. V jeho posteli? Aj postele moja. Prečo si ju skryl? Aby sa matka nebála. Chodíme spolu na polovačky, stará sa o ňu. Prepáčte, urodzená pani, ale... Musí ísť s nami. Je nevinný, ručím za neho. Ručiť môže iba dospelý. A keď sa za neho zaručí moja drahá pani matka? Adam, prosím ťa, odveď pánov. Zbraň však berieme. Čakám ťa v salóne. A teba tiež. Ďakujem ti. A za flintou nebanuj. Dám ti druhú. Do nešťastia sa rútiš, syn môj. Čo si ja tu sama počnem? Nebojte sa, nebudete sama. Privediem vám nevestu. Zmenil si sa, Adam. Do všetkého pcháš nos. Cudzím slúžiš. Chránim len svoje záujmy. Aj tvoje, keď to chceš vedieť. Ja nestojím o takú ochranu. Všimol si si Aurelové oči. Toľko nenávisti som v nich ešte nevidela. Aurel je Matiasov potomok a toho k niečomu zavezuje. Prečo mu nevštepuješ lásku k vlasti, k panovníkovi, k svojim predkom? Uhorsko potrebuje mocné zemianstvo. Mocné. Donútil si ma, aby som ho zasnúbila z rakovského céro. A výsledok? Som všetkým len na smiech. A najmä tvojmu šafárovi Vavrovi. Kedy ho už vykopneš? Aurel by s tým nikdy nesúhlasil. Rástli spolu.
až ti raz prerastú cez hlavu. Ach, niečo ti poviem, brat môj. Odteraz si rob poriadky doma. Na svojom dvore. Dobre vieš, že môj dvor je prázdne hniezdo. Že nemám dediča. Ale neklesám na duchu. Raz všetko odkážem Aurelovi. Už to chápeš? Pol turčianskej stolice bude jeho. Ale to nie je všetko. O 3-4 roky môže byť županom. Nová vrchnosť už o tom uvažuje. Teraz je rad na tebe. Musíš ho presvedčiť, aby sa čím skôr oženil so Žofiou Rakouskou. Dúfam, že si všetko počul. Čakám, drahá moja pani matka. Nebol som v Rakove. A kedy ta pôjdeš? Nikdy. Zarmucuješ ma, syn môj. Prečo si mám vziať ženu, ku ktorej nič necítim? Ak sa neoženíš z rakovského dcérou, sklameš nie len mňa, ale celý zemianský stav. Veď ty si jeho nádejou, syn môj. Vieš, čo mi povedal pred chvíľou tvoj ujec? Že na svete je vždy niečo mocnejšie ako my. Prišli sme sa vám poďakovať, urodzená pani. Zemiaky som priviezol a čakám na ďalšie rozkazy. Zajtra pôjdeš znovu do Rakova. Odveď ho do čeladne a poriadne nachovaj. Žena, dcéra, chytro sem! Urodzená pani Júlia odkazuje, no, aby ste začali chystať výbavu. Nevidel. Iba Boh. Ale ten si to nechá pre seba. Vieš, čo by som chcel? Aby naša dcérka mala také oči ako ty. Čo už, Vavro? Bože môj. Po žatve sa vezmeme. Zavri oči. Pre
prečo mi ich dávaš? Lebo ťa mám radšej ako život. Čo, ak je to môj pán otec? Tak ho i hneď požiadam o tvoju ruku. Chod sa tam pozrieť! Oha! Prrrr! No. Kto ste? Už sme mali tú česť. Prepáčte, pán Zeman. Dovolte, drahý môj pán Ujček, aby som vám predstavil svoju verejnicu Alžbetu Lilgovú. Sú tu. Lebo ich má Alžbeta Lilgová. Tu ho máš. V celej sláve. Počkaj ma v salóne. Zaľúbil som sa, drahá moja pani matka. Viem. A preto vás so všetkou synovskou láskou prosím, zrušte moje zasnúbenie so Žofiou Rakouskou. Ale ani Lilgovú si nemôžeš vziať. Prečo? Lebo sa volá Alžbeta. Ale čo na tom? Aj moja stará matka sa tak volala. Áno, ale práve preto nesmie na tomto dvore žiť už nejaká Alžbeta. Žartujete, drahá moja pani matka. Čo je to? Matiasov testament. Tak nebude možné, aby meno mojej ženy nosila iná žena na Alžbetinom dvore. Lebo ten, kto zákaz poruší, stráca dedičné právo na Alžbetin dvor a všetko, čo jeho je. Svedok Alfons Lilgo. Majte si svoj dvor a inde sa dá žiť. Vy ste nemohli ľúbiť svoju ženu. Vy ste ju museli nenávidieť, keď ste napísali takýto testament. Zíte z toho obrazu a umriete druhý raz. Ako vás nenávidím. Ako vás nenávidím. Musíš zájsť k Lilgovcom a hneď za horúca. Nie. Nemôžem ho nechať samého. Máš strach, že si niečo urobí? Neboj sa. Za ľúbencom nechodí smrť po rozume. Zriekam sa dedičných práv. Na Alžbetin dvor. A ty maj Alžbety. Myslíš, že ti ju Lilgo dá?
Bez majetku, syn môj, si pre ňoho menej ako posledný želiar. Uvidíme. Ak ich lásku neprekazíš teraz, tak už nikdy. Nech Vavro zapriahne, ideme do Martina. Ešte sa nevrátil z Rakova, urodzená pani. Ja ťa zaveziem. Na, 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 na. Čo sú toto samorysy? Je mladá a zalúbená. Aurel Fabíci si ju chce vziať. Dobre si počul? To sa nemôže stať. To sa nesmie stať! Kvôli Dubine? Kvôli Dubine! Mladých už nezaujíma, čo porobili ich starí otcovia. Ale mňa, hej! Umúdri sa, Matej. Nestojím v ceste. Neprivolím. Nebohý otec by sa v hrobe obrátili. Dívaj sa pred seba, nie za seba. Možno nebesá tak chcú, aby sa naše rozvadené rody spojili. A mladý Fabíci vraj povedal, že nechce z Lilgovského ani brázdu. Ak bude Dubinu považovať za výplatok, nech si ju vezme hoci aj zajtra. Á, veď je to ešte dieťa. Ja som tiež nemala viac, keď si mi začal dvoriť. Fabiciovci. No ako? Na pýtačky? Choď ich privítať. Ja sa musím obriadiť. Aj ty. Slobodno! Dobrý podvečer, Micenko. Srdečne vás vítam, pani sestra. Aj teba, pán brat. Prídime do Osťovskej. Prišli sme ťa len o niečo poprosiť. Môj syn nesmie viac vidieť vašu dcéru Alžbetu. Najlepšie urobíš, ak ju pošleš späť do Prešporka. Ak zajtra do 12. hodiny opustí vaša dcéra Lilgovský dvor, vrátim vám Dubinu aj s kúpno-predajnou zmluvou z roku 1812. Mám vaše slovo? Kedy pôjdeme do Grundbuchu? Hneď, ako vaša dcéra odíde. Dobre. Kde sú? Prečo odišli? Vrav! Tak sme sa predsa dožili. Hurbanovské vojsko prekročilo slovenské hranice. Blížia sa k Myjave. A my tu spíme. Urodzená. Aj Tomka. Čo teraz? Sadaj. Kedy si sa narodil? 8. júla 1828. Vavro Belička,
narodený... Vítajte. Ideme z Rakova, zazreli sme tu Vávrovoho koňa. Je tu? Najlepšie idete, urodzené panstvo. Bez svedkov nie je platná nejaká zmluva. Čo máme dosvedčiť? Že sa šafár Vavro Belička rozhodol vstúpiť do stavu manželského. Práve som začal písať ohlášky. Mňa neoklamete, pán farár. A dobre si zapamätajte. Nech sa v Turčianskej stolici strhne čokoľvek. Vás budú brať na zodpovednosť. Požehnať láske nie je predsa nejaký zločin. Chcel som vám len pripomenúť, že štatárium ešte nezrušili. Urodzená pani, prosím, dodatočne o váš súhlas. A koho si berieš? Agnešu. Slúži u slečny Žofie Rakovskej. Súhlasím. Úctivo ďakujem. Pán farár, zosobášite aj môjho syna? Túto nedeľu prečítate ohlášky a o týždeň bude sobáš. Ľutujem, urodzená pani, ženich je... Neplnoletý? Požiadam vrchnosť o dišpens veku. Vavro, od zajtra môžeš pozývať hostí. Musí to byť najkrajšia svadba, akú kedy Turčianska stolica videla. Sári vraj prídu na svadbu. Ako vieš? Tomka bol v Rakove. Celú noc sa radili s našim pánom. Agneša ich počula. Vraj sa akési vojsko zhromažďuje na Miave. Naše? Urbanovské? Páni Zemani dostali teda strach. A to je dobre. Vravíš, husári. Farára budeme musieť upozorniť. Poď. Aurel mi ich dal. Jedna bude tvoja. Ale... Žiadne strachy. Všetko ti poukazujem. Volali ste ma? Drahá moja pani matka. Poď bližšie, syn môj. Prišiel čas odovzdať ti, čo som doteraz nosila s hrdosťou ja. Náš rodový prsteň. Vraj prináša šťastie. Odteraz je tvoj. Noste ho aj naďalej. Ja hrdosť k nášmu rodu neprechovávam.
Husári prišli. Koľko ich je? Obstáli kostol. Povedz všetkým kočišom, aby sa pripravili na najhoršie. Požehnaj vás, Hospodin zo Sionu. Čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Púďa moje, iný by ťa povoskal. Na rukách mi niesol. Choď, Agneška. Možno ťa bude potrebovať. K Fabiciovskému Hintovu. Rýchlo. Prišli husári. Kto? Farár s Vavrom tam. Alarm! Sadajte, rýchlo! Jo! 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 Češi, ujdite! Chytro! Prišli vás pochytať! Prenasledovať koč! Valent! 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 Všetkému nájde! Zabijem ťa! Amice, no tak! Amice! Prosím ťa! No tak! Zabijem ťa! Zabijem! No tak! Zabijem! Amicenko! Amicenko, neblázni! Božia! Amicenko! Neblázni! Šimon, prosím ťa! Šimon! Ja dám všetko do poriadku! Zareba! Šimon! No tak neblázni! Šimon! Zareba! Zabijem ťa! Zabijem! Zabijem! Vavro, ďalší dvaja! Preverte obraty!
Vavro! Vavro! Dolu skoča! Čo to robíte? Dolu skoča! Si to dovolujete? Čo to robíte? Poďme, poďme, poďme! Viedol. Kde si silou mocou chcela byť? Na Alžbetin dvor. Čo je, Aurel? Čo chceš urobiť? Nevieš? Si predsa moja žena. Prečo nechceme do spálne, Aurel? Prečo ma chceš potúpiť, Aurel? Nie, prosím ťa, Aurel, nie! Aurel, nie, prosím ťa! Aurel, nie, Aurel, nie! Ty tam nemôžeš! Tam patrí Alžbeta Ľudová! Aurel, nie! Prosím ťa, nie! Jo! Taká hamba! Jo! Taká hamba! No! Jo!